Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom parte našeho novozačatého let's playa. Už to nie je úplne nové, lebo to je tretí part na našu hru. No nie je to naša hra, proste na hru Metro 2033 Redux. Tak, ja pokračujem tam, kde sme skončili. Ja som vlastne myslím, že naposledy tu nejak spadol, kde som to úplne už na konci failoval, už som vôbec nemal chuť točiť. Áno, priznám sa, bol som unavený. A ja som vlastne do toho teraz vliezol, áno, to spadlo. Ako sme mohli vidieť naposledy. Takže tak. A inak, môžete vidieť, mám novú pištolku. Zobral som to od typka, ktorý leží tu oproti. Tam som sa bol dole pozrieť, som predtým vravel, že ideme vrchom alebo spodom, alebo čo som to vravel, tak teraz som to prezeral, bola tam pištolka, vymenil som to za tú pištol, alebo za ten... to je čo? To je brokovnica. Jup. Aha, to je to isté. Ale sú tam iné vylepšenia. Takže si to necháme. Ale lekárniček mám plno, super. Hej, je to tá istá. Ale vlastne, tam nejaké vylepšenie iné. Sa nemýlim. Dobre. Tu máme loot. Myslím, že sa dá kým dostávať cez vlak, určite. Zapneme si baterku, nech dá čo vy vidíte. Ja by som mal asi zväčšiť toto. Gamu. Troška, lebo keď som to kúkal, tak na tom YouTube to bolo dosť také... úplne mi to ťahá oči. Nie, takto ja nemôžem hrať. Sorry. Na to dám o jedno menej, tak. A tak je to svetlejšie, ako bolo predtým. A nedá sa tu ísť, takže vlastne... sa tam nedalo inak ísť. Dobre. Po schodoch dole, neviem, čo sa nám platí. Aha, keď sme tu už boli, tak ani nie. Idem to tu ďalej prehľadávať, ideme ďalej. Tam boli nejaké chyby textúre, sa mi zdá. Dovieme si baterku. Potichu rozpráva. Dobre. No už tu idú. Odkiaľ? Odkiaľ to, debil? Kaj sa tam? Bože. Čo ide po mne? Je ten hoviak. Tak, do papulky jedna. Tak. Tam už skapal, no. Dobre, schody. Ale... ja raz prehľadávam. A nám skončila hra tá hudba. Sranda. A začala znova. Fú, to bol jump. Kde šiel? Kde šla tá marha? Tunak... nevyzerá, že by dačo bolo nejaká poznámočka alebo nejaké náboje. Prehľadám to hlavne preto, lebo chcem náboje, lebo my sme si dali ste obťažnosť normálnu, ale sme si tam dali, že prežití, že čiže súboje sú ťažšie a nedostatok munície bude, ale zatiaľ to nejako zvládame s tou muníciou. Chuja, že to už je on. Má filtrík a lekárničku. Áno, necháme mu zasvietenú helmu. Tu máme viac svetla. Dobre. Zdá sa mi to, ale nepadajú mi tu FPS-ka. To mám také teraz voľaké. Tak, preskočíme to úplne zbytočná cutscéna. Podľa mňa. Ale tak spraví to svoj. Tento. Pohľadej, alebo prohľadej tam bolo. Ooo. Ovládam ho ja, dobre. Dobre, niečo som videl. To si ty. Ešte má niekto určite niečo. Náboj do pištolky máme plné. Nám ukazuje... á, ty máš. Snažím sa ísť k tebe. No davaj, davaj. Хорошее решёт.
Počkaj, otci. Ešte tu sú po bokoch tela, ktoré som neprehľadal. Ja sa bohužiaľ nečítam. A ty si okej? Akorát som chcel stradiť. Ja mu tam musím ísť pomôcť, naša dohoda. Takže on si dal nejaký ten sniežok. Nejaký ten sneh tam má a toto bola ruka temného, alebo nie? Tak práve vidíte, že niekto hrá. Čo to za chrén so mnou bola? Tak hral kamoš za polgočko. Neviem, či to nahráva action, myslím, že nie. Ale možno aj hej. O, toto troška pripomína niečo. Nejakú dieru. Nejaká diera v kruhu, asi, pravdepodobne. No a keď som ticho pri tých dialogoch, tak ja si to čítam, hej, ja sa to nesnažím kaziť, ale neviem, čo tam mám. Skákať alebo nie. A skákať. Ja teraz neviem, hej, myslel som to, dobre, ten kruh, či tam mám skákať alebo nie. Že isto tam prhlá toho typka. Úplne sa mi to páči, keď dostávame tak veľa vecí naraz. Úplne taký dobrý pocit z toho máte. Viete čo, mne to nedá, to tam musím ísť skúsiť, ale asi sme samopal. No a radšej brokovnica. To sa cítim predsa istejšie a... No... O! Kľúčik, on má ďalší kľúčik. Aha, to tu spadlo, my to už asi nepreskočíme, či hej? Musíme. Á, dobre. Takže to červené vlastne ten kľúčik, my sme už jeden našli, ak sa nemýlim. Takže vlastne už máme dva a ja stále neviem, na čo to je a že to bude otvárať nejaké len dvere, že to potrebujeme. Ale asi viditeľne nie. Uvidíme ešte. Tam pozriem, koľko natáčam, 11 minút. Môžem to tam vidieť na Steam, som zistil, že aktuálny relácie je 11 minút. Takže vlastne mám takto približný čas. Ja to tu nechám zasvietené, tu by ľudia nemali byť. Ak je, tak už ich vystrieľame. No, tak no, ak ľudia budú isto. A nevystrieľame ich, alebo zomreme. No, вот и проспект Мира. Ты главное рта не раскрывай, папочка всё. Aha, dobre, tak zostanem v klidu. Som v kľude, počujem príšerky, ale ja som v kľude. A ja som zabudol, ako sa bude volať, ako sa volá, sakra. A ako ťa budeme volať? Ľudia, bratva! Откройте, прошу, не дайте помереть. Иван ho budem volať. Иван, budem ho volať Иван. Lebo nie je to úplne ruské meno, ale je také. Нас тут сожрут сейчас. Ублюдки, кого вы за собой притащили? Убери. Семён, заводи резину. Спасём этих. Niekto rozmýšľa, aspoň konečne. Cečko. Bože. Bože, ich to už nedá na dve rany, mi chceš povedať? Ooo, aj keď ten vybuchol pekne, ale ono to dlho vybuchovalo. Skúsime toto, ako to má silu. Nič moc. Aha, ale... Nie. Hajzel, ale dám ich na dve rany, ale úplne zblízka iba. Dobre, to mi nepomáha moc. Daj tam tie dva náboje, bože. Tá drezina im koľko trvá vytiahnuť. Aha, už ju majú, dobre, tak nič. Ale aj tak mi to nejako nejde. Nein, nechcem zdechnúť, vole. Dobre, takže ho trafím, ale dokončili ho pravdepodobne oni. Hohoho, ten pekne. Ale akože... Nein. Kajne. Dobre. Do papulky sme im postrelali. Ukáž. O, tohto som krásne chytil. Nemal by som pritrať muníciou. Môžeme vidieť, myslím, že... Áno, G-čkom si viem pretrieť takto masku. Bez rukavic. Hm.
Aha, oni už zmizli, super, takže despawn mobov tu funguje. To je voda, myslím. Áno, tak tam by som mohol skočiť. Pochybujem, že sa to hrebríka chytí. No a budem skúšať určite striedať tie zbrania, ale zatiaľ máme na výber 3 a vieme, že najlepšie nám to pôjde iba s touto srandou, ktorou teraz nemôžem strieľať. Takže asi tak. To nie je sranda, to je pecka. No, som čakal, čo sa stane, dokým dokecajú starí kamaráti. Ahoj, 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 ľudia, paráda. Takže on drží. On sa volá Bourbon, bože, a debil celú dobu sa tam o tom rozpráva. Aj tak to bude navždy Ivan. Uvidíme, ako dlho pri nás vydrží, pri našom YOLO style. Hashtag YOLO. A tie hashtagy už sú trápne, keď to dávajú, proste máte filmy, hej. Videli ste ten Oku Burke film, bol nový v kinách u nás. A že hashtag Into the Storm. Takže už je to také blbé. Ale aj tak hashtag nohomo doteraz používam. Hashtag nohomo. No a ja vám tu poznámečku, pekné M-ko. Takže nezískali sme stracených tunelov poznámku 2, čo nevadí. Pozrieme sa na to, že zatiaľ lovec sme nezískali žiadnu, ale zatiaľ nám to celkom ide a tunak máme iba poznámky 2. Prečo? Stojať, ja s tobou rozgovarivajú. Prečo nemám hýbať? Nie, žiadny gangbang. Aký dvaja? Aký dvaja, veď on už prešiel, čo ma chcel pustiť, hej? Hej? Nejakú bukake party chceli, zo zadu zpredu. Strek tam, strek sem, jak sa hovorí. Loot. Dva tieto. Aj keď na začiatku sme druhého partu prišli o všetky peniaze, lebo nás odrbala hnusná štetka. Ja akurát uploadujem part 2. Toto je úplný secret. Ja akurát uploadujem part 2 na YouTube a preto má ten diel aj taký názov. Ukradla ma štetka. Nás riadne odrbala, ale ja sa musím priznať, som to tušil, že nás odrbe, lebo proste ten... Jak som kľúčik od toho, Jak sa to skrývajú tu nejak ľudia všade. Nemôžeš to mať vo vrecku. Máš vrecka? Mal by mať vrecka. Shut the fuck up, man. A tak mi najviac pomáha tá ruka, keď tak niečo prehľadávam. Oni sa nerozprávajú, čiže my sme ich zastratili. Ja som si to zase nečítal nejakým spôsobom. Pozorným. Tunak sme vlastne tunak v tomto vlaku bývajú. Spávajú na tých drevách, tí kokos, to musia mať ľak dolamané chrbtice všetci. Úplne parádne. Aj, lebo ty tam držíš peniaze. Ó, tunak sa vysrala krava. Či počka, krava nesere krvou. Počka, daj mi tie peniaze. Či ty mi ich nedáš. Jeee, robec si kreslí. No, koľko má rokov, nám asi nepovie. Ešte ideme tu. Tu je ten vlak. Toto by som mohol získať možno, odtiaľ, kľúč, ak by sa dalo. Neviem. Musím to tu prehľadať riadne, ale zasa tu nechcem držovať do konca partu. Aj keď ja chcem party robiť kratšie, tak 20 dačo minút. Robím sa som nad 15, lenže to zase človek nič nestihne. Aby sa mi to ľahšie renderovalo a aby sa mi... Ak sa to hýbe, ale mňa to tam kurva nepustí. Sakra. Prečo ma tam nepustí? Potočiť s tým môžem, on spí. Necháme ho spať. Onak mám nakúpiť tie filtre. Asi nie. Onak ma nepustíš, vykradnúť vám sklad asi. Kľúčik, idem sa pozrieť, čo nie je toho. Hneď, aj keď pochybujem. Ale fakt neviem, na čo tie kľúčiky. Ó, bolo to od toho, bolo to od toho. Mám tu 32 nábojov.
Alebo ja neviem, jak sa volá tá munícia. Tie platidlá proste. Budeme to volať nejaké platidlo, hrivny. Tak keď na Slovensku boli hrivny. Kto si ich ešte pamätá, nech dá like. Ja sa teda pamätám slovenské koruny, ale... Rozprávam tu o hrivnách. Boli na Slovensku hrivny, že? On sa tučil určite ožrať ten bourbon. A ja to poznám, to nie, že ty mi dáš 5, ja ti mám dať 5, žiadne také. Ideme sa tu ožrať, aj keď mohli by sme. Máme sa nakúpiť filtre. Ahoj. Tu je prasco, tu je sekera, tu je ksicht prasca. Káš, ty mi dačo predáš, alebo dačo ti uzoberám, alebo mi dačo dáš. Á, potkaní, krása. Viem, že Metro Last Life bola taká minihra, kde sme mohli vyrať slušné ceny. Ó, to je nejaký... to je niečo, čo sme mali v tomto. Á, tu nakúpim filtre. Fú, 20, ja mám na 11 minút, kámo, ja si kúpim ešte, ja si kúpim jeden. Ale inak nechcem, lekárniček mám full. A toto. A začne nože, koľko stojí jeden tento, nakúpim si ich max, 5 ich je max. A keď ja ešte neviem, čím sa to vlastne prepína všetko. Čo, 10 mám vám dať týchto? Ale na čo? Výzva. Neviem, prečo to je po česky. Dobre. Alebo po slovensky. Výzva je aj po česky a po slovensky, myslím. Hádam sa, tam nepíše iné i. Učiteľka by ma zabila. Nakúpim si full muníciu, nech máme. A asi aj nejaké broky. Pištol nám nejakú moc netreba. Toto môžeme predávať, kebyže. Ale ja to radšej nechám. Človek nevie, kedy sa vám to zíde. Tu sme boli, ale niekde tu musí byť poznámka. Tady. Paráda, kto chce si to môže prečítať, teraz si to môžete stopnúť. A tu na to isté. Tak, dal som vám dosť času, teba si nemôžeme vylepšiť alebo kúpiť zbrane, ako vidím. Tam môžeme ísť na tú výzvu, kde určite pôjdeme a tu asi budeme pokračovať v ceste. Aj tu je pekná drezinka. Á, to je krajšia, to sa vám páči, to je taký motocykel. Taká štvorkovka. Ukáž, čo je tu. Upravuje motor nejaký technik, údržbár metre, nejaká upratovačka, zároveň údržbár, no ukáž, ja ti dám tých 10, ty ma tam pustí. Restartovať, výzva 1. Dúfam, že mám munície dosť. Čo mám strieľa potkany? Aha, štíty mám toto, dobre, tak to bude jednoduché. A neviem prečo je takto, malo by to byť, vlastne nie, to je ako, to by malo byť po česky, dobre, to je má debilita. Ako nič, výzva 2, aha, to už je výzva 3, mohli by mi dať na čo bližšie, nie že by som mal zbú mužku, ale... Ale vlastne tie terče idú ľahko zostreliť, len... Nie. Dobre. Výzva 4, koľko ich je? 6, á. Hádam nám toto. No som zvedavý, čo za to dostaneme, ak to splníme. Hádam, nebudem musieť znova platiť 10, ak to nesplníme. Dobre, tak to na diaľku to ide celkom ľahko. Neviem, ako to je možné. Ale dobre. Dva náboje, ak správne počítam, to vystrelí. Dobre. Tak som zle počítal, lebo teraz je vystrelil viac. Stíhame to úplne v pohode, dobre, nestíhame. Paráda. Pištoľkou to ide ľahšie, ale má to menej. Bože. To nedáme. Ty kokos. Fú, výzva 4 je sakra ťažká. Ja používam tieto náboje, ktorými platíme. Hej, ja som debil. A že prečo to ide tak ľahko, keď som ich začal používať? Mg, ja ich musím všetky vystrieľať, ich je tam 26. Tak som správne počítal.
Dobre, nepočítal som to, ticho. Omg, to čo robí ten debil? To prečo? Aha, tak znova výzvu 4, hej? No to snad nemôže tam byť toľko terčov, to čo by bola šestka. Ako dobre, keď je tam toľko to. Ja si rýchlo prebijem teraz. A tam nedá tie platidlá, nedalo mi ich, dobre. To už nestíham. To je jaké zložité, ty kokos. Oni mi ako keby všetky idú, sa posúvajú dopredu. Zozadu, dopredu. A o jedno, a znova. A v kuse. A teraz sa mi ich tu nazbiera strašne veľa. Ale granát mi tam asi nepomôže. Lebo ja to v kuse... Aha, on sa mi prehrievá. Tam je problém. Akože ja 6 terčov dám týmto, hej. Ale potom to prebíjanie, to je sranda. Aha, tu už máme červený. Aj tu bude, aj tu, aj tu, aj tu. No tak ja použijem náboje zatiaľ, mne sa munícia vlastne nemíňa, som zistil teraz. Čiže vlastne ja nesmiem ich nechať újsť, keď sú takéto červené. Ale to nie je až také zložité. To len ja nestíham. No, toto bude drsné. Hej, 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 hej. Prebi si rýchlo, nech máme ďalšie červené. No, ale zvládnuť by sme to mali. A akurát posledne nám to vyšlo krásne. Výzva 5 a 6, ty kokso. To by sa nám malo otvoriť a hádam, tam bude niečo, čo sa oplatilo tu na... Neviem koľko minút. Bolo 11 minút, keď sme sem prišli a už je 25 natáčami. Potom to už môžem rovno skončiť. A vlastne spravili sme dačo, niekde sme sa dostali, ale... Aha, čiže ja v tunak ani netrafím. Všetky mi chceš povedať. Tak hádam, ich tu nebude toľko. To malo byť všetko, hádam. Tak nie. Dobre, nehyb sa, prosím. Ešte, že ich tam prišlo 6, hádam, ich tam nepríde 7. Naraz. 1, 2. No. Oni ma chcú učiť číkať. Že neboj sa, tu ich bude zo pár, hej. Aj tak sa najmenej teším na výzvu 6. Ja si to radšej budem v kuse takto prebíjať, dokým mi odídu, lebo to som mal robiť aj na začiatku, lenže oni sa tam rýchlo nazbierali, sami ste to videli, že tá výzva 4 bola fakt výzva, jak sa hovorí. Super, takže tu už sa ich dalo 9. Aha, čiže ja vlastne to musím stíhať, či chcem, či nechcem. Čiže vlastne sa mi tu oplatí strieľať do všetkého. Alebo strieľať na prvý pokus. Tie terče. Lebo ak sa mi to nepodarí na prvý pokus postrieľať všetky tie terče, tak sme v riadnej kaši. Ale výzvu 5 sme dali. No ukáž sa. No. Aha, hlavy. Ty kokos. Ako to je? Ja musím strieľať tie hlavy. Takže, aha, oni musia úplne padnúť. Ako to, že títo nespadli úplne? Stačí iba tie hlavy im, alebo? No, tomu to nechápem. Ako to, že tam tí mi zostali stáť? Alebo ja vlastne mám asi strieľať tie hlavy, predpokladám, no. Takže hádam, to nemôžu spraviť také ťažké, keď je to úplne nová vec. Chápete, proste teraz sme tam mali terče a teraz tu hlavy. Tak hádam, ich tam nemôže to byť ešte ťažšie, ako keby tá výzva 4. Že mi ich tam príde naraz 66 a... Oha. Super, tieto už nedávam na ranu. Krása. Takže dva náboje, jeden tento. Tu si radšej použijeme toto. No poďte dole, poďte dole. Preby si, kámo. Lenže on sa im prehrieval, som ho preto potom nepoužíval vlastne. Čiže oni majú toto. Rýchlo, skáp, skáp. Poď, aj tebe dáme headshot, krásny, aj tebe. A vy sa vaše zoto... Start from the bottom, proste mňa nič nezloží, chlupí. 45, čiže sme vlastne dostali
No dali sme ich tam 10 a dobre, amuníciu sme vlastne prišli, paráda. Takže ja myslím, že by to pre tento part aj stačilo a dúfam, že sa vám video páčilo. Ak nie, tak mi napíšte prečo, ak hej, tak dajte like a ak nechcete nechať už ďalšie videá mojej tvorby, čo ak sa vám video páčilo samozrejme nechcete, tak mi dajte odber. A ak nemáte like na facebookovej stránke, určite ho tam hoďte, píšem tam všetky novinky, všetko čo sa deje a všetko ostatné, ak sa chcete dozvedieť niečo o mne, určite tam hoďte like, je v popise videa. Taktiež myslím, že by tam mal byť Instagram, ale tam momentálne fotky nedávam. Dobre, ďakujem za zhľadnutie a čaute.